200 pravú 4 výpust, do 80 pravej 4 utiahne, drž, do 50 ľavej 2 dlhej 4 utiahne. Štvorku reš. Bude slnko svietiť do očú. No. 5, 4, 3, 2, 1. Ideš! Takže 200 pravú 4 výpust, do 80 pravej 4 utiahne, drž, pravú štvorku drž, do 50 ľavej 2 dlhej 4 utiahne. 4 utiahne, do 50 ľavej 3 kat, viaže pravú 4, 5, viaže pravú 4, 5, do ľavej 2, 4, 5, do ľavej 2, do horizont, sprava do ľavej 5, do ľavej 5, do pravej 2, do pravej 2, do 30 pravej 7 na shot, do ľavej 6, 8, do ľavej 6, 8. No, poď, pravá 6, 100 horizont stredom, za ňou 80 pravá 1 drž, 80 pravá 2 drž, za ňou 120 pravá 1 a za ňou 50 pravá 5 odboč do ľavej 8. Do pravej 3 výjazd, do 50 ľavej 3, za ľavou 3 300. Horizont sprava drž, do 80 ľavej 2, drž sa vpravo, hej, ľava 2 a pravá 6, 6 kat, 6, 6 kat. A poďme. A bojuj. 200 horizont stredom full, 300 drž. Na konci prebrzdí pravá 4, ľavá 5. Pravá 4, ľavá 5. Ľavá 5, do pravej 2, do ľavej 1. Pravá 2, ľavá 1 drž. 80 na horizont, do pravej 1, do ľavej 5. 5 utiahne na konci, za ňou 100. Pravá 2, za pravou 2 full. 80 horizont stredom, za ňou 100, drž, za ňou 100, pravá 1, za pravou 1 horizont reš, do pravej 4, za pravou 4 100, ľavá 4 open 1, do pravej 1, 4 1 open, do pravej 1, do 50, pravej 3 na most, do 80, brzdy ľavej 6, na konci open, za ňou 100, ľavá 1, do pravej, do ľavej 7 odboč, ľavá 7 odboč, 50 pravá 3, 4 kat, 3, 4 kat, 3, 4 kat, do ľavej 3, 2, ľavá 3, 2 na horizont drž, do ľavej 2, 2 drž, do pravej 3, 4 na most, pravá 3, 4 na most, do ľavej 4, 4 na most, do ľavej 4, z ľavej 4 do pravej 2 stúpa na horizont, do 80 ľavej 5 čisto utiahne, za ňou 100 ľavú 3 reš, do pravej 3 reš, ľavú 3 reš, pravú 3 reš, horizont stredom, drž, pravá 2, 30, pravá 1, 100, ľavá 3 kat, za ňou 100, ľavá 1 kat, a poď bojuj, ľavá 1 kat, pravá 4 kat, 150, pravá 6, do 20, ľavej 8 kosa, a bojuj, ľavá 8, pravá 6 kat, 150, ľavá 3, pravá 7, za gumu. A ideš pravá 1, 3, utiahne kat, pravá 1, 3, do pravej, do 100, ľavej 4, open, odboč, 4, open, odboč, za ňou 250, ľavá 3, klesa, open, drž, do 50, ľavej 1, čisto, ľavá 3, klesa, do ľavej 1, 120 za ňou, držíme, pravá 3, do 20, ľavej 4, do 20, ľavej 4, bojuj. A za ňou pravá 3 kat stúpa open, do pravej 1, do 80 ľavej 2 open, pravá 1, ľavá 2 open, 200 držíme, pravá 4 kat, do 50 ľavej 3 kat, pravá 4 kat, do ľavej 3 kat, za ľavou 3 kat, ľavá 2, za ľavou 2 kat, 80, pravá 4, 5 utiahne čisto, viaže ľavú 3 open, ľavá 3 open, za ňou 100, pravá 1, za ňou 150, pravá 4 kat, horizont stredom za ňou 80, ľavá 4 kat, ľavá 4, 250, zľava, retarder, pravá 6, ľavá 7. Super, pravá 2, ľavá 2,
80 sprava, ľava 4, kat, utiahne, do pravej 1, 4, do pravej 1, do horizont, ľavej 5, kat, ľava 5, kat, za ňou 50, pravá 5, 6, 5, 6, kat, za ňou 300, pravá 5, kat, 5, kat, 200, na konci brzdička, ľava 9 odboč, pravá brzda, ľava 9 odboč, za ňou pravá 2, 3 stúpa, 2, 3 stúpa drž, do ľavej 2 kat, do 30 horizont stredom, do 10 horizont reš, do pravej 1, do 20 ľavej 2, 4 utiahne, do pravej 4 kat, za pravou 4 kat, ľava 2, do ľavej 2 drižstvo, držíme, ľava 4, 5 na konci čisto, 4, 5 čisto, viaže pravú 2 do 50 ľavej 3 hub, reš, do pravej drž, jump. Držíme, do 100 pravej, bočíme prava 9. A za ňou 200 pravá 3 cez horizont reš, držíme 300. Pravá 1 na konci, za ňou pravá 1 dlhá, 80. Horizont sprava do ľavej 3, 4 reš, ľavá 3, 4 reš, za ňou 100, pravá 2 kat, za ňou 200. Horizont zľava do ľavej 2, open, dlhej, držíme, 150, pravá 3, 80, ľava 2, 3 utiahne, 2, 3, do pravej 3 čisto, do 80, pravej 4 utiahne, pravej 4, 300 a bojuj v nej. Horizont stredom drž, 150, pravá 5, 3 shot, open, 5, 3 shot, open, do ľavej 2, 4, do ľavej 2 bojuj, ľavej 2, 4 utiahne, do 30 ľavej 2 cieľ, drž,